Chutí? Áno, dobré je. Iha. Takže španielský vtáčik. Do toho vtáka. Áno, do toho španielského vtáka. Čaute priatelia. Ahojte. Vítajte späť s nami v prírode a dneska, čo nás čaká a neminie, čo sme sa dneska vybrali. Priatelia, dnes si ideme otestovať ďalšie konzervy od Hotovky z plechovky. Áno, máme s nimi už dlhoročnú spoluprácu a tie jedlá nám vždycky veľmi chutia a vždycky radi skúšame s vami a testujeme, čo sa v tej konzerve nachádza, tak toto nás isto čaká dnes. Čo tu máme? Dneska tu máme nejakú tú slepačiu polievečku. Dneska tu máme dokonca dve. Budeme mať polievku, slepačí vývar a taká obľúbená klasika v českých a slovenských zemiach je španielský vtáčik. Áno, tak to vyskúšame a my si k tomu spravíme trocha ríže, ale presunieme sa na nejaké to táborisko, kde si to pôjdeme skúsiť, tak dneska to bude niečo o testovaní, o chutiach a o dobrom jedle. Tak isto si pozrite, priatelia, toto video. Ráno stanem, už mám všetko hotové. Švínske meso, cuker, káva na stole. Prištikujem a fabriky pískajú. A chlopiše do roboty zbírajú. A na večer skoro prídem z roboty. Tak my pomaličky kráčame na to moje táborisko, kde by sme si išli spraviť túto ochutnávku. Troška sa tam zložíme, vyložíme opatrne. Sme troška tak nakrivo. No dosť nakrivo, nie že troška. Takým briežkom. Ale ako vidíte, už tá príroda je tu úplne nádherne sa nám to tu zelená. Ja som tiež zvedavý, ako to bude vyzerať na tom táborisku. No, musíme ísť opatrne, že to sa tam pomenilo. Naposledy som tam ešte vtáčikom nechal niečo v budke. Bolo ešte chladnejšie to obdobie. Tak. Neboj sa, som hneď za tebou. No, tak uvidíme, no. Ale dneska to bude hlavne o dobrom jedle a troška tej lesnej pohode. No a my sme už na tom táborisku, mohli ste vidieť aj tú vtáčiu budku, teraz už vtáčikovia nepotrebujú toľko tej potravy, tak zase im tu doplním niekedy na zimu. A my pôjdeme pomaličky, postupne. Samozrejme začneme s polievočkou, nie? No však samozrejme. Čo vravíte na dnešné menu? Dneska sme zvolili slepačí vývar s mesom a zeleninkou. A to je španielský vtáčik. A španielský vtáčik a k tomu rýžu. Tuto si dáme na takom, zohrieme si to na takom malinkom kotlíku a potom si pôjdeme pripraviť rýžu a také ďalšie veci. Potom si zohrieme toho španielského vtáčika, pozrieme sa, ako to všetko v tých plechovkách vyzerá a sám som zvedavý. Tak isto, nevypínajte toto video. No priatelia, ja pôjdem pripraviť kotlík, na ktorom by sme si mohli zohriať a
aby bol celkom v rovine. Tú slepačiu polievečku šupnem ta tam. Použijeme jednu tabletku, veď to stačí len prihriať. Takže a tento kotlík má nejaký ten efekt. A jedna tabletka nám bude úplne stačiť. Si to pripravíme. A už len sa pozrieme na tú plechovku potom, že čo je tam a vykydneme si to do toho kotlíka. Priatelia, ako môžete vidieť, ja už relaxujem, mám svoju stoličku, varešku, ja budem totiž to miešať. A tuto pred chvíľočkou máme taký krík, tam bola taká huština, taký kríčok. A ja že počujeme nejaké zvuky. A zrazu z toho kríčku úplne v plnej rýchlosti vybehla slnka. Tak neviem, to sa vyše zlakol, či ja, alebo tá srnka. Pravdepodobne ty. Ja som sa zlakla, hej. No nič, dám dobré jedlo to napraví. Určite. No a my sa pozrieme, čo tu bude v tejto plechovičke. A ako to bude vyzerať. Tá slepačia polievečka. Opatrne, aby som ju tu No. Už mi troška tej šťavičky vykydne, nechcem to vyjať. Tak, vy ste to videli. A kde je tá šťavička, je to polievka? No tak, ja to volám šťavička, počkaj. No. No. No aj mäsko. Čakajte, mal som si to dať takto na bok. No. A už len to pôjdeme skúsiť zohriať. Viete čo? Ja už som prebrala svoju miešaciu funkciu. Ako môžete vidieť, tak miešam o 106. A vraví, že už to začína, že už je tu všade veľa hmyzu. Už sme aj v tie polievky mali. Už to tam je taká chutná, že tam nalietavajú na muchy. No fuj. Tak budeme mať ešte akože mäso navyše. Však sme ju vybrali, našťastie. No však áno, my sme zase takí gurmani, zase nemusíme byť. No. No už vyzerá, že to aj bude za chvíľočku. No, že? už je to riadne podľa mňa horúce. By sa nám to nepripálilo zo spodu. No a čo sa tam pripáli? No tak môže sa to chytiť. No, máme ju zohriatu. Teraz nám nič neostáva. Len no nebudeme to jesť z kotlíka, dáme si to pekne do mysločky. Teplý vývarík. No. Ja zase potrebujem tu. Pojde to. Varešku. Vyzerá fajný. Hustý. No. Sa môžete pozrieť, ako toto vyzerá, keď to máme už aj v miske ohriaté. Je tam dosť veľa zeleninky, mesa tiež. Také husté je to. Áno, no. Nie sú tam, že slížiky, to by tam nerobilo asi dobre, to by sa asi, no, pokazilo, takže je to taký hustý
s mesom a so No, vám zeleninkou. tam asi nebude chýbať tie slíže, keď je to také husté. Je to husté, mysleli na to. No a my sa môžeme spustiť do tej ochutnávke tejto svadobnej Svadobnej? polievky. Nepáči. To bude ešte horúce. No podľa mňa je to horúce. Pofúkať. Ups. Nevadí. Ňam, dobré je. Áno. Aj s mušou príchuťou. Trocha muchy. Ale nie. Dobre dochutená. Že dobrá, daj mi ešte. A som mi zobral ešte jednu lyžičku. A my si to už nacvičujeme. Na No. našu svadební polievku. To je dobrá polievečka. Taký poctivý vývar slepačí z plechovky. Ale. No. Asi sa toto ideme pustiť, no. No, tomuto nemáme čo vytknúť. Dobrá je normálne tá polievka. Všetko to rozlievaj na mňa. Kvápeme tu. Bojové podmienky, ale polievečka fajná, no. My si to ideme vychutnávať, priatelia, a pustíme sa potom na ten druhý chod. Chutí? Áno, dobré je. Môže byť. Aj mi čo si nechaj potom. No a aby sme mohli pokračovať, tak si to musíme najskôr aj troška poumývať. A rýžu budeme kde robiť? No neboj sa, všetko sa dozvieš v správny čas. Ja ti tu dám vodu a nechám to na ženu. Nech tú kuchynku dá troška do poriadku, aby sme mohli pokračovať ďalej. Takže slepačí vývar už nám pláva v brúškach a my už sa presúvame na to hlavné jedlo a to bude španielský vtáčik. No a priatelia, my k tomu potrebujeme samozrejme aj nejakú prílohu. No, Aby sme to nejedli len také samotné. a my sme si zadovážili už takúto, povedzme, predrobenú, predvarenú rýžu v sáčku, ktorú už treba iba jemne doťuknúť a bude úplne ready. No, dáme ju do toto kastrola, dáme troška vodičky a troška ju, ak by som povedal, zohrejeme a budeme mať prílohu hotovú. No, pozrieme sa na tú rýžu. Pridám troška vodičky, nech sa to tam nepripáli. A len si ju tak zohrejeme. Prihrejeme a uvidíme. No priatelia, my sa pozrieme na tú hlavnú hviezdu, na toho španielského vtáčika. Som zvedavý, ako to tam bude.
Rýžičku už máme hotovú. Skúsim ho tu. Neviem, či pôjde len tak ľahúčko. Tam bude dosť. Iha. To sú zvuky. No. Čo si vyšlo z tej plechovky? Čo si vyšlo? No. Zatiaľ to ešte nemôžeme identifikovať ako španielského vtáčika. No, uvidíme. Zapneme ho troška. Škoda. Zase ho rozpadnem. Tak moc tým nehýb s tým vtákom, nech je celý. Ale je tam celý, ako ste mohli vidieť, je v tej plechovke. Teraz sa ho posnažíme nejako zohriať. Takže španielský ptáčik, je to hovedzinka z hovedzieho mäsa. A my si ho tu dobre prehrejeme. A potom sa mu pozrieme na zúbok. Čo je vnútri. Pozrieme sa mu na zúbok. No, tak čo som mal povedať, keď je to španielský vtáčik, že sa mu pozrieme na niečo iné. Aj, nie, na zabák sa dal, ja som myslel. No dobre. Som na niečo iné myslel, že sa mu pozrieme, ale... Sme si asi mysleli, že to je z bravčového, ale však originál by mal byť z hovedzieho. To je španielsky. Hovedzí, tak ho pekne ho takto. Nech sa nám to poctivo prehreje. No a my si ho pôjdeme pekne teraz naložiť. Pozrieme sa na to. Tu máme tú rýžu, musíme opatrne, no nevýhoda teraz, že keď už je moc teplo, že toho hmyzu sa môže stať, že nám to tu za chvíľku budeme to jesť aj s muchami. Táto rýža je super, že si proste len ju prihrejeme a je. A máme rýžičku. Výborne. Pozrieme sa na tohoto vtáčika. Vtáčika, ktorý dolietal. Sa nejako zmenšil, nie? Či? No. Pozor. Tak. No, uvidíme. Čo tam tak pozoruješ? Koľko mi tu už napadá tých much? Neboj sa, už by sme sa mali do toho pustiť, ak nechceme mať nejakú špeciálnu verziu aj s vyšebeskom naviac. Priatelia, aký nám tu všetky tí muchy to povedia, sa pozrieme, že ako to vyzerá troška. To mäsko vnútri. Tak je to klasické. Je tam to vajíčko, nejaká uhorka. Takže asi aj slaninka tu vyzerá byť. Čiže poctivé. A my sa už pôjdeme do toho pustiť, lebo tí muchy sú teraz už nelútosné. No a my sa môžeme pustiť do toho hlavného chodu. Do toho vtáka. Áno, do toho španielského vtáka. Mám ochutnať prvá? No jasné, dáma má prednosť. Ja som zvedavý. No, rýža je super, ale to už vieme. Rýža
nemusíš koštovať rýžu, ideme tú kombináciu. Vždycky ma fascinuje, že čo všetko sa dá napchať do takej plechovky. A oni to fakt dobre vedia. Že... Ten vtáčik je výborný. Áno. No. Ja to si dám, počkaj. Ale tak ideme testovať a ja chcem otestovať. Ale ja som ešte netestovala z tejto strany. Ale on bude dobrý z každej strany. Počkaj. Koľko mesa. Teraz môžeš už ty. No, ďakujem. Ja si to vyskúšam. Také mekučké, že to Veľmi mäsko? mäkké. Mhm. Výborný. Mhm. Už sme to dlho nemali vtáčikov, budeme si musieť uvariť. Hovädzie. Hovädzie, no. Mhm. Sakra, ale to je dobre. Tá hovedzínka. My si tu žijeme nadpomery v tej prírode. Vieš, ako je to nadpomer? Viete, ako je to nadpomery? Že, No, akože... že keď míňate viac ako zarábate, tak si žijete nadpomery. A to je dobré aj s tou omáčkou. Tá omačka je super. Ale aj to mäso je výborné, mňam. Dobre je to spravené, no. Toto je staré klasické jedlo, ale... No, to je topka. Vtáčikovia sú super jedlo. Priatelia, vy robíte z hovedzieho či z bravčového? My väčšinou z bravčového sme robievali. Ale mi sa zdá, že originál je hovedzí. Hovedzínka už je pomaly nadpomery. No. Je to výborné. Nemôžem tomu nič vytknúť. Jediné, čo by som vytkla, je naša neosolená ryža. Ale to sme si ju my neosolili, to s tým hotovky nemajú nič spoločné. No ale keď si tam tú šťavu tam dáš aspoň. Však hej. Ale tak inak tá ryža je takto, že super z toho sáčku, lebo fakt je, to máte za chvíľku urobené. Je to paráda skrz to, že si to nemusíte to mať v chlade, len si to prihrejete. To už koľko ješ? Mne si povedal, keď som si druhé sústa išla dať. Ja si rozprávam. Ja si ešte trošku dám a potom ti to už dám. Ale akože to mäsko je ako... Akože peska. Teraz ale horšie, že som dostala na to chuť. Budeme to musieť variť zase v blízkej dobe niekedy. No a ako ďalšie výborné jedla, no čo vám poviem, no. Ja som bol zvedavý, ako bude vyzerať ten španielský vtáčik z tej konzervy a chuťovo, no hovorím, to je jak keď by ste si to doma poctivo spravili to jedlo a máte... Úplne domáce jedlo, úplne. Ani to tak robia, takže je to slovenská firma, takže... A to mäso, to bravčové, a keď majú dobrého kuchára, čo to tam tak dobre uvarí a oni to už potom dobre zakonzervujú, tak pecka, no. No, ale to hovädzie majú úplne mäkké, úplne. No nič, my si to priatelia ideme ešte vychutnať a potom sa vám ešte ozveme. Tak na zdravíčko. Na zdravie. Aj na vaše, priatelia, aj na vaše. Zdravie je najdôležitejšie. No, my sme si dneska spravili takýto fajnový deň aj s takouto ochutnávkou. Som sa opriala. Opatrne. Nič nenormálne u mňa. Završíme to takýmto chladným nápojom. Keď si užijeme nadpomery, tak dokonca máme aj chladničku v prírode. Počuj, žijeme si nadpomery. Ty to hovoríš, aké by sme tu skúšali nejaký 500-eurový kaviár. To nevadí. Ale užívať si takto v prírode, to je v tejto dobe už nadpomery. No a čo sme dneska hovorím? Dneska sme otestovali tú
slepačiu polievečku, lietadlo. Už nás majú. Teba majú, mňa nie. Ja? Našťastie sme tu v lese skrytí, tak nás tu není vidno ani z lietadla. A čo som to ja, že sme otestovali tú slepačiu polievečku a toho španielského vtáčika s touto rýžou sme si spravili. No, hovorím, ďalšie skvelé jedlá, takže keď si človek predstaví, že si to len, stačí si to len otvoriť plechovku a prihriať a môžete sa takto fakt skutočne najesť a chutí to výborne. A hovorím, hlavne snažia sa používať také tí suroviny čo najnormálnejšie, čiže aj to je, čo sa týka slovenského chovu, mäso alebo potom bez takých umelých prísad a takže taká, dá sa povedať, poctivá kuchyňa a ešte keď to fakt tak dobre chutí, tak je to výborné. A aj potom na budúce, zase niekedy, čo tam máme ešte? Tá tam kačica je tam. No to nechávame nakoniec, máme aj nejakú paštéku bôčikovú, to možno spravíme tak, že kúpime nejakú inú paštéku a dáme, že taký súboj, taký test. To bude Battle. A čo tam máme ešte, nejaké hamburské stehno. A hovedzí vývar, nie? No a hovedzí vývar ešte, no. A tú pecku si nechávame kačicu. Kačacie stehná, to bude nejaký špeciál, potom spravíme. No nič. To bude jesenný špeciál. No uvidíme. To bude na celý deň, lebo tam sú až 4 veľké stehná. To je taká mega balenie. A však uvidíme, čo nás čaká, neminie. Nápadov je milión, času je málo. Takže priatelia, to by bolo aj všetko z dneškajšieho dňa. My by sme sa chceli s vami rozlúčiť. Ak sa vám videjko páčilo, tak čo Peťka? Tak nám zanechajte like, komentár a nezabudnite tam dávať tie odbery, priatelia. Áno, tak sa držte, priatelia. A my sa potom vidíme niekedy na budúce pri nejakom tom videu z prírody. Čaute. Nemôžu, mamočko, nemôžu ja za to, že na ňa pozeraj, kučeria Janko. Iďa popozerať, išiť na ňa čmurkne, už moje srdenko neostane smutné. Teper už netreba